Ukážeme si celý proces inventúry. A preto si najprv rozbalíme váhu a skener. Skener môžeme pripojiť k počítaču bezdrôtovo alebo s káblom. Následne zapojíme váhu a skener do počítača. Po zapojení prejdeme na stránku barovainventura.sk, kde si nainštalujeme počítačovú aplikáciu. Podrobnejšie vysvetlenie, ako nainštalujeme počítačovú aplikáciu, nájdete na stránke barovainventura.sk v sekcii Návody a video. Úspešne sme nainštalovali počítačovú aplikáciu Barovej inventúry. Teraz, aby sme sa mohli dostať do tejto aplikácie, musíme sa opäť vrátiť na stránku Barova inventúra a prihlásiť sa tam. Podrobnejšie informácie, ako sa prihlásiť do administrácie, ako si vytvoriť inventúru a ako sa prihlásiť do počítačovej aplikácie, nájdete na stránke barovainventura.sk v sekcii Návody a video. Teraz budeme pokračovať v prihlasovaní sa do aplikácie. Po vytvorení inventúry si skopírujeme prihlasovací kód do aplikácie a vložíme ho sem. To isté zopakujeme aj s heslom. Úspešne sme sa prihlásili do počítačovej aplikácie a teraz prejdeme na váhu. Pred začiatkom inventúry musíme nakalibrovať váhu a overiť, či je správne nastavená. Aj pri kalibrácii váhy máme podrobnejší videonávod na stránke barovainventura.sk v sekcii Návody a video. Teraz kontrolujeme, či je váha správne nakalibrovaná. Ak nám neukazuje hodnotu 100 gramov, ako je na závaží, začneme proces kalibrácie. Po kalibrácii závažie pritlačíme trochu silnejšie a ak nám ukazuje hodnotu 100 gramov, ako má aj to závažie, môžeme prejsť do počítačovej aplikácie. Následne klikneme na červené tlačítko Pripojiť váhu a ako náhle sa nám ukáže zelená farba, znamená to, že sme úspešne pripojili váhu do aplikácie. Teraz pôjdeme pripojiť skener. Následne skontrolujeme, či skener posiela informácie do počítača. Úspešne sme pripojili skener a môžeme začať inventúru.
Teraz nič neklikáme, iba zadáme číslo na klávesnici. Počet plných fľaš, pričom nerátame fľašu, ktorá sa nachádza na váhe. V prípade, že je plná fľaša položená na váhe, nezapočítava sa do počtu fľaš na sklade. Ako ukážku sme zadali číslo 2 ako počet plných fľaš, ktoré sa nachádzajú v podniku, pričom nezapočítavame tú, ktorá je na váhe. Následne dvakrát stlačíme kláves Enter. Fľaša je týmto hotová a rovnakým spôsobom skenujeme aj ďalšie fľaše. Aj pri tejto fľaši zadáme počet plných fľaš v podniku a opäť dvakrát stlačíme kláves Enter. Teraz si ukážeme postup v prípade, že skenovaná fľaša v systéme neexistuje. Keďže ide o rozlievanú fľašu, zvolíme možnosť rozlievaný produkt. Ďalej vyplníme potrebné informácie, aby sme mohli vytvoriť nový produkt. V tejto časti sa zobrazujú namerané hodnoty z vykonanej inventúry. Teraz dokončíme inventúru a odhlásime sa zo systému. Ďalej prejdeme na stránku Barová inventúra, presnejšie do nášho účtu, kde si môžeme pozrieť prehľad inventúry. V tomto prehľade sa dá zistiť, koľko mililitrov obsahuje otvorená fľaša, koľko máme plných kusov, ako aj celkový obsah, teda spolu otvorené aj zatvorené fľaše. Ak máme k danej fľaši alebo produktu priradené aj informácie, ako sú nákupná cena, predajná cena a predajný objem pohárika, po vyplnení týchto hodnôt v zobrazení, kde je žltý trojuholník, sa pod nimi zobrazí hodnota tovaru. Zobrazí sa tam celkový súčet v eurách podľa objemu, ktorý máme nainventurovizovaný. Ak máme viac takýchto produktov, tak pod tlačidlami Uzavrieť inventúru sa zobrazí okno, v ktorom uvidíme celkovú hodnotu skladu. To znamená, že všetky fľaše, ktoré sme naskenovali a majú vyplnenú nákupnú cenu, sa spočítajú, vrátane otvorených fľaš. Všetko sa nastavuje v sklade, ale až po vykonaní prvej inventúry. Ak mám inventúru hotovú, klikneme na možnosť Uzavrieť inventúru. Super! Inventúru sme úspešne uzavreli a teraz nás systém presmeroval na prehľad inventúr. Tento proces trvá približne 30 sekúnd až 1 minútu, kým sa spracujú všetky údaje z vykonanej inventúry. Pre istotu si to ešte raz opakujeme. Je dôležité, aby sme najprv vykonali prvú inventúru, čo znamená, že si najskôr naskenujeme všetky produkty pre prvú inventúru a až po jej uzavretí si nahodíme ceny. Čiže nepridávame produkty manuálne, aj keď systém nám ponúka takúto možnosť. V prehľade inventúr môžeme vidieť počet kusov, dátum vytvorenia a dátum vymazania inventúry. Tento dátum znázorňuje, kedy bude súbor a všetky jeho dáta z danej inventúry vymazané. Inventúra sa uchováva po dobu 1 roka a končí dátumom vymazania inventúry. Dôležité je poznamenať, že tento dátum označuje vymazanie súboru, nie produktov. Ďalej, máme k dispozícii možnosť Export, ktorá slúži na exportovanie inventúry do 3 rôznych formátov. Na ukážku si zvolíme formát PDF. V PDF dokumente vidíme kompletný prehľad celej inventúry. Nachádzajú sa tu údaje ako meno používateľa, ktorý bol prihlásený, adresa podniku, zodpovedná osoba, zoznam fľaš s detailnými informáciami a všetky ostatné údaje, ktoré sme počas inventúry vyplnili. Predstavili sme ukážku v PDF formáte. Dáta je možné exportovať aj vo formátoch Excel a CSV, ktoré môžete ďalej upraviť podľa potreby pre import do vášho kasového systému. Hotovo. Máme prvú inventúru za sebou a teraz môžeme ísť v pokoji a skoro spať.